Takže čau, toto je náš server. Ako môžete vidieť, volá sa Compile a za prácu dávame Monej. A viac vám môže povedať zakladateľ Frost. No tak, toto je server Compile, ako povedal Powerant, a pravidlá sú tu neničiť mesto, nenadávať, počúvať adminov a nezabíjať hráčov. Veľmi dôležité. Admin team je zakladateľ serveru ja, Frost, hlavný admin je Powerant a admin je Oliku, ktorý tu s nami teraz nie je. Tak, nemôže s nami sa rozprávať. GMO team je Gote a Mr. Skeleton. A chcel som vám ešte dodať, túto PvP bude vypaté. A to akože zabíjanie hráčov sme mysleli, že po nich dáte lávu. Tak a vlastne môžeme ísť najprv do portálovej zóny, ktorá je tu. Tu máte vlastne port do Netheru. My tam teraz nejdeme, lebo nechceme mať veľké lagy a tu je portál do Enderzemi. A teraz vám povie o obchode Frost. No tak, toto je obchod. Máme tu takto výdaj. Môžeme vám ukázať vlastne, ako to funguje. Takže drevo stojí 3 koruny. Pošlám ti? Áno, aby videli. Chvíľku si počkáme. A už mi poslal $1. Vlastne a vyhodím tam kocku. Takže a čo máte napísať, potom máte tuto napísané, že keď chceš kupovať, tak napíš Moneypay, meno obchodníka, kto tu bude a sumu. Máme všetko a tuto si berte. Tak, teraz vlastne môžeme ísť do našej cukrárne. Volá sa to cukráreň ako doma, tuto môžete vidieť. Tu si môžete zakúpiť a vlastne my vám vyhodíme tortu. Frost? Áno? Ideme sa pozrieť aj do našej verejnej bani? Môžeme. Len tam bude veľká tma, tak sa zober faklo. A, netreba. No takto proste, tuto je východ, ale vlastne tuto dole to pokračuje. Nebojte sa, úplne dole nájdete veľmi veľa diamantov. A môžeme ísť vlastne hore, poď. OK. Je tu aj únikový východ z bani. Ukazoval som, bol som tam pri tom. To je zrýchlená cesta teda do lesíka. A vlastne tuto takto vyzerá zhora naše mesto. A toto sú parcely, kde môžu si hráči postaviť dom. Tento stone, či cobblestone si môžu zničiť. Toto je admin house, ale ako vidíte je ešte vo výstavbe. Nič tu ešte není, my ho ešte dostávávame. Tu bude zablokovaný príchod. Toto len pre adminov. Ale keď chcete, môžete sem dojsť a napísať adminovi. On z domu vyjde a môže sa s vami porozprávať, čo sa vám stalo. Takže toto by bolo všetko, ale máme ešte pre vás prekvapenie. Ideme bojovať do arény, že? Áno. Budeš ty bojovať? Budem ti dávať zombikov, alebo ja budem bojovať? Ty. Dobre. Tak tuto, ako za chvíľku uvidíte, je naša aréna. Chceli sme ju postavať v meste. A tuto bude vlastne hráči pozerať. Tak nejak to vyzerá. A vlastne tuto sú glowstone, aby mohli pozerať. Vlastne, aby sme aj my videli, tak počkaj, ja si pripravím výzbroj a dám si dole game mode. Vyhoď mi, alebo nie, nemusíš. Aké brnenie si dáš? Taký mix. Aký mix, tak mix. Presne.
Dobre, ja si dám ešte jablka, aby som nebol hladný a vlastne dám si gm. Jú, ja mám tu ešte vecičky. Dobre, nevadí. Tak to dáme. Počkaj, ešte pover. Hneď. Mám diamanty. Tak, tuto bude začiatok a počkajte chvíľu. Si vystrelím aj jeden taký. Joj, ostal mi tam, nevadí. Nevadí, ja si z tohto zoberiem. Hop, tak. A teraz, aby ste videli, dávam si to preč. Tak. Prečo máš game mode dole? Však ideme bojovať proti sebe. Ja, že mi dáš zombíkov. No, to je bola nuda. To si hráči potom môžu zvoliť. Tak. A hrá sa teraz. Kuš, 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 kuš. Vyhral som. Vyhral som. A toto je z nášho dielu všetko, tak ja sa s vami lúčim. Čaute.